Počúvate podcast strany Sloboda a Solidarita. S poslancom za SAS a predsedom OKS Ondrejom Dostalom sa budeme rozprávať o zákone, ktorý viacerí hodnotia ako kontroverzný. A je to preto, že siaha na peniaze ľuďom, siaha na peniaze dôchodcom. A napriek tomu SAS sa pod neho podpísala a vraví, že je to správny krok. Povedzte viac. Je to zákon, ktorý nesiaha na peniaze dôchodcom ako takým. Siaha na neoprávnené benefity bývalým predstaviteľom komunistického režimu, či už z najvyšších mocenských poschodí, teda predstaviteľom vlády, ústredného výboru komunistickej strany, parlamentu, alebo potom predstaviteľom spravodajských služieb, teda tým ľuďom, ktorí sa najaktívnejšie podielali na prežití komunistického režimu, na porušovaní základných práv a slobod, na udržiavaní nedemokratického charakteru toho režimu a mali z toho benefity. Mali z toho benefity v podobe vyšších platov v porovnaní s ostatnými ľuďmi, mali iné výhody týkajúce sa kariérneho rastu alebo prístupu štátnych orgánov. A profitovali z toho oni, profitovali z toho aj ich rodiny. A profitujú z toho v podstate dodnes tým, že majú vyššie výsluhové dôchodky ako bežní ľudia, čo zvlášť udiera do očí napríklad v porovnaní s ľuďmi, ktorí počas komunistického režimu trpeli, boli prenasledovaní, boli väznení, nemohli študovať, nemohli si nájsť adekvátne personálne uplatnenie a ich, povedzme, keďže ide o starších ľudí, tak ich dôchodky dnes sú nižšie v porovnaní s priemerom, tak je to taký pokus o zjednanie spravodlivosti, ktorý prichádza síce dosť neskoro, ale radšej neskoro ako nikdy. O aké sumy ide? O koľko peňazí budú mať tí ľudia menej teraz? Je to úplne individuálne, nie je to založené na paušálnom princípe, že by, povedzme, sa všetkým zobrala nejaká suma z dôchodkov, výsluhových dôchodkov, ktoré dostávajú, alebo že by to bolo zaťažené nejakou vyššou daňou. To je riešenie, ktoré v niektorých iných krajinách bolo uplatnené. V tomto prípade bola snaha tvorcov návrhu zákona do maximálnej miere zindividualizovať ten postih alebo to odobratie benefitov. A teda k zníženiu dôjde takým spôsobom, že obdobie služby, za ktoré sa považuje obdobie napríklad práce pre štátnu bezpečnosť alebo práce vo vláde komunistického režimu alebo parlamente komunistického režimu alebo v ústrednom výbore komunistickej strany, sa nazýva obdobím služby a toto obdobie služby sa nebude započítavať ponovom do výšky výsluhového dôchodku, takže v závislosti od toho, ako dlho dotyčný človek sa podielal na činnosti, ktorá významnou mierou prispela k upevňovaniu komunistického režimu, tak primerane tomu pri prepočítaní dôchodkov sa mu ten dôchodok zníži. Nezvažovali ste opačnú cestu? Nie uškodiť tým, ktorí slúžili režimu, kolaborovali s ním, ale naopak pridať tým, ktorí boli disidenti, ktorých rodiny trpeli, ktorí mali množstvo znevýhodnení? Či to nie je celkom možné teraz vyše 30 rokov po revolúcii už? Ono to ide aj jedno s druhým, lebo na jednej z predchádzajúcich schôdzí, neviem, či tej poslednej alebo predposlednej, sme schválili návrh zákona, ktorým sa poskytol jednak jednorázový príspevok a jednak došlo k čiastočnému zvýšeniu príspevku, ktorý poberajú politickí väzni a účastníci protikomunistického odboja. Dokonca teda pochádza to od toho istého okruhu autorov a predkladateľov okolo pani poslankyne Anny Andrejovej z OĽaNO, ktorí na začiatku dokonca uvažovali, že by tieto dva návrhy išli spoločne a teda bolo by to, že
Jeden znamená nároky na štátny rozpočet, zvýšenie výdavkov, a druhý naopak nejaké výdavky šetrí a že by to išlo ruka v ruke. Ale potom sa teda rozhodli, že to rozdelia, lebo ten zákon, ktorý zvyšuje príspevok pre účastníkov komunistického odboja, teda tých, ktorí boli často postihovaní aj finančne a sociálne komunistickým režimom, je potrebné prijať čo najskôr, lebo tí ľudia už, mnohí z nich sú vo veľmi vysokom veku a odchádzajú. A teda, ak tá pomoc má prísť, tak netreba to odkladať a treba to urobiť čo najrychlejšie. A ten zákon práve o odobratie tých nezaslúžených benefitov sa ukazoval ako z legislatívneho a technického hľadiska komplikovanejšia záležitosť, ktorá si vyžaduje viacej času, tak to potom išlo ako dva samostatné zákony a ten jeden išiel skôr, ale teda myslí sa aj na to. Viacerí možno povedia, že nie je to najdôležitejší problém tohto sveta a Slovensko rieši množstvo veľmi zásadných vecí, ktoré sa týkajú 100 tisícov ľudí, ani možno pár tisíc ľudí. Prečo s tým zákonom takto teraz prichádzame? Ja nemám rád veľmi tento argument, lebo to sa dá povedať skoro na všetko, pokiaľ teda nie je to zákon, ktorý rieši pandémiu, tak v tejto chvíli akýkoľvek zákon môžem povedať, že prečo zlepšujete nejaké drobnosti v podnikateľskom prostredí, veď to má čas, teraz sa musíme snažiť vysporiadať s pandémiou. Treba riešiť samozrejme aj veci, ktoré sú super aktuálne a super dôležité, ale aj tie veci, ktoré sa nezdajú všetkým dôležité. Tento zákon, alebo tieto dva zákony, lebo ja to vnímam ako balík zákonov, sú však podľa mňa aj dôležité, aj aktuálne. Dôležité sú preto, lebo sú súčasťou snahy vysporiadať sa s našou minulosťou a teda s jej tienistými stránkami v podobe či už fašistickej, alebo v tomto prípade komunistickej totality. A myslím si, že tam máme ešte stále veľký dlh voči ľuďom, ktorí v tom období žili a trpeli. A aktuálnosť tých návrhov je zase daná tým, že už máme 30 ročia po páde komunistického režimu a takéto zákony by bolo lepšie, keby prišli v tých prvých rokoch po a vtedy by to bolo adekvátnejšie, adresnejšie. Ale dnes doslova sa dá povedať, že ide o život, čiže aby sa tie zákony mohli nejako uplatniť a našli nejaké naplnenie, tak ich bolo potrebné prijať tým skôr, lebo teda keď by sme to odkladali ešte ďalšie roky a roky, tak už potom vlastne by sa nikoho netýkali a nemali by žiadny zmysel. Ja pre tých mladších možno poviem, že máme tu takých dvoch dôchodcov. Jeden dôchodca pracuje pre EŠTB, alebo pre políciu, alebo pre UVKSS. Jeho deti môžu študovať, on môže občas vycestovať, má nejaký príjem. A potom tu máme iného dôchodcu, ktorý sa premenil možno len tým, že je veriaci a chce tú vieru uplatňovať, praktikovať. Jeho deti sa väčšinou nedostanú na vysokú školu. On nerobí prácu, v ktorej zarába nadpriemerne, ale skôr podpriemerne a už vôbec nie takú, na ktorú väčšinou vyštudoval a vycestovať nemôže vôbec, prípadne je ešte stíhaný a vypočúvaný a prenasledovaný. A samozrejme, že ten prvý teda má vysoký dôchodok, ten druhý má ten dôchodok nižší, lebo sa to práve od toho príjmu vypočítava. Túto spravodlivosť úplne chápem. Ľudia, ktorí ale dostávali nejaké dôchodky a boli na nich zvyknutí, tak sa veľmi pravdepodobne teraz ozbu. Rátame práve s nejakými protestami, s nejakým odporom, s nejakými minimálne vyslovenými výhradami voči takémuto zákonu? V medzirezortnom pripomienkovom konaní k stanovisku vlády, k tomu poslaneckému návrhu zákona, a teda aj v období medzi prvým a druhým čítaním, prišlo až neobvykle veľké množstvo pripomienok, ozvali sa rôzne asociácie, policajtov, vojakov. A teda samozrejme, že to vyvolalo veľkú odozvu od ľudí, ktorých sa to týka, alebo od ďalších, ktorí majú k nimi nejaký vzťah. A pripomienky mala aj pani verejná ochrankyňa práv. A ja som sa zúčastnil na stretnutí, kde sme hovorili s pani poslankyňou Andrejovou o
o tých výhradách a myslím si, že veľmi presvedčivo sa s nimi dokázala vysporiadať. K nejakým zmenám došlo aj v druhom čítaní, ale v zásade na tej filozofii zákona sa nič nezmenilo a ja som presvedčený, že ten zákon je správny, spravodlivý a bude ho možné vykonať. Ten zákon vytvára aj teda podmienky pre to, aby povedzme ľudia, ktorí síce pracovali v tých zložkách, ale nejako sa zapojili aj do odporu voči komunistickému režimu, aby sa ich to teda dotklo menej, alebo aby sa to nedotklo. Bude tam možný súdny odvolanie, bude tam možný súdny prieskum a je úplne zjavné, že ten návrh zákona bude napadnutý na ústavnom súde a teda ústavný súd posúdi, či je v súlade s ústavou. A možno ako v niektorých iných krajinách sa niektorá z dotknutých osôb obráti až na Európsky súd pre ľudské práva. A teda boli prípady, keď takéto zákony boli posudzované na Európskom súde pre ľudské práva a bolo uznané, že krajiny majú právo takýmto spôsobom sa snažiť vysporiadať so svojou minulosťou a nejako sa dotknúť dôchodkov ľudí, ktorí sa podielali na zločinoch toho predchádzajúceho režimu, alebo teda udržiavaní toho zločineckého systému. Podobné zákony, alebo zákony tohto druhu existujú v Česku, Poľsku, Maďarsku, Lotyšsku, Estónsku, Spolkovej republike Nemecko, takže neobjavujeme Ameriku. Už existujú podobné prípady a teda ja dúfam a verím, že aj ak bude ten zákon spochybnený takouto formou, tak obstojí a ostane platiť. Ďakujem veľmi pekne. A ďakujem.